jaké klopenky. To je dobré. Čauže kamoši, tuto lokalitu za mnou asi poznáte, alebo teda možno väčšina pozná. Sme na straníku na Žiline, nad Žilinou teda. A ideme skúsiť DH-čkový trail dole, DH-čkovú lineu. Ešte sme to nikdy nešli. Vyzerajú tam nejaké masakrálne časti, nejaké ľahšie, takže uvidíme, poďte sa s nami pozrieť, či to zvládneme. Teda myslím si, že to zvládneme, ale niektoré miesta obídeme, možno zastavíme, pozrieme si, zhodnotíme, skočíme. Niečo do toho povyprávam a konečne sa mi podarilo to mysť trošku opraviť, mal som ho odfúkaný a zlú pumpu, takže teraz som ho riadne nabombil, malo by to ísť lepšie. Takže DH trail na straníku, momentálne vrch, poďte s nami. Poď. Uvidíme, ako to pôjde. Čo robíš, ty vole? Neviem, či tam alebo tam. Tu, však som ti rád doľava. Ja nepočúvam. No však ty ma nikdy nepočúvaš. Dobre. Tak kamoši, ideme tu DH-ku, začiatok bol brutálny, teraz je to trošku miernejšie. Tento skok som išiel, zase ma nakopol, nečakal som to až tak. Alebo teda skôr mám zlú obuv, pretože mi schádzajú nohy spinou, takže opatrne. Tak priateľe, pokračujeme. Asi DH-čko vrch bude pomaly končiť. To sú také pekné hupy. Pekná klopenka. Hop. Cez cestiak. Pred tým spodkom zastav ešte, hej. Počkaj. Kámo, ja peši tajto nemôžem. Ja neviem, či to mám ísť hentať, alebo tajto skôr. Nie, nie, vonkajškom by ste mal ísť. Ale opatrne, dávaj pozor. Tak kamoši, toto je začiatok DH spodku, my nie sme žiadny zjazdari, takže toto je celkom ultimátne. Teraz to Štefan zišiel, ja som to tačil na shorts, takže určite kuknite aj naše šorty občas.
rozmýšľam, či to ísť, či neísť, vyskúšať. Neviem, trošku ma bolia rebra a zadná brzda ide pomaly srať. Takže neviem, či mám trošku zariskovať a vyskúšať to, alebo nie. Uvidíme, či tomu dám nejaký pokus. Ja to radšej dám tajto. No, piče, skoro som ani to nedal. Jaké klopenky. To je dobré. Tu je skok. Tak kamoši, nejako sme prežili aj tú najprúšiu časť spodku. Trošku som to tam obišiel, ale však keď si neverím, nedolamem sa, všakže. A tento spodok už je celkom príjemný. Sú tu aj nejaké klopky, nejaké malé jumpy. Takže toto je celkom fajn. Tu máme čo? Klopenky. Hop. Pekná klopenka. Ďalšia. Trošku máme dneska prašno. O! Keby som ho chcel, tak ho nedám. Korienky. Ja som ho len prepružil. Dobre. Tak pekná klopenka. Krásne. Krásne nádera. Klopenky, klopenka, ďalšia klopenka, tak jedem. Čo? Toto bolo veľmi pekné. Moši, túto peknú pasáž si idem dať ešte raz, Štefán ide niečo točiť. Takže ešte raz tieto parádne klopenky. Tak kamoši, táto časť bola tip-top, tam hore som sa teda nakoniec odhodol a prešiel to, aj keď mal som gule asi naozaj v krku, nie je to úplne pre nás. Ja tak vyplul hore. To bol step up taký, aj mňa. A momentálne došiel Štefík. Čo povieš na tú zdejačku? Super. Super, ale ten vrch bol teda brutál, to bol masaker. Nie vrch teda, začiatok spodku, nie? Aj. No, vrch bol celkom... Čakal som tam, že to bude ťažšie. Nevadí, každopádne dobrá skúsenosť, ale ešte to možno niekedy pôjdeme, čo povieš. Isto. Už vieme, čo nás čaká. Bez kamerovania celé naraz. No. A pôjdem si dať spraviť osku a vymeniť chladené platničky a potom si to dáme. Každopádne pokračujeme ďalej, je to celkom zábava. Sem tam sa zastavíme, natočíme niečo na shorts, takže určite čakajte aj nejaké výživné shorty. Koko, to čo bolo? Čo? Ty koreňov tesko. To super.
Takže ďalšia pekná pasáž pred nami. Toto je naozaj krásne, také endurko v lese. Korienky, kamienky. Nádhera. To tu máme ešte ďalej. Nejaký jumpík. To som si dal aj ja. Pekný. Jemný, ďalšia kopenka. Pekná, dá sa oprieť. Dejačka doprava. Ó, tak tu si robíme fotku. No, pokračujeme ďalej, sú tu samé vykričníky, takže to bude asi nejaká hluvatina poriadna. Oho, tu to je poriadny skok. Tak to ja nejdem ani dávať. Wow, tak toto sú už poriadne. No, nie. Hop, hop, hop. Tak kamaráti, naše video bude dneska u konca. Zase mi niekto napíše, keď dám, že či sme zvládli dehačku utrať, že nezvládli. Samozrejme, skoky sme neskakali. Tento spodný napríklad by sa dal, ale boli sme to prvý raz v živote na oči, takže Štefan niečo poskakal, ja teda ešte menej. Som hlavne rád, že sme to bez újmy dali, lebo fakt nie sme zjazdari. Máme radi endurko, nejaký skočik, konáre, kamene môžu byť. Ale táto spodná airline to už je naozaj na leco pred na DH-čkách, alebo teda pre ľudí, čo lietajú poriadne bomby. Takže to bude z tohto videa asi všetko. Ja si tu dnes spravím ešte fotku so značkou Airline, teda Stranic Trails. No a teraz pôjdeme k pomalíku autu. A ešte je tu taký jeden krátky trailik, takže možno ten si ešte dáme. Každopádne vidíme sa pri ďalšom videu, či už vidíte bajku, turistike, traily, to je jedno. Takže držte sa, nesedte doma, užívajte. Čaute.